Máme majstrov aj vicemajstrov Európy v robotickej súťaži RoboCup European 2025 v kategórii simulácia robota záchranára. Sú z Prešova a Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej. Do Bari v Taliansku vycestovali po 5-mesačnej príprave a boli lepší ako favorizovaní Chorváti či Nemci. Celkovo súťažilo 7 európskych tímov. Stretli sme sa s nimi len pár hodín po ich návrate. Pre medzinárodnú súťaž toto bola mapa a táto pohybujúca sa časť simuluje robota záchranára. V reálnom živote to môže byť pôdorys rúcaniny a konkrétny fyzický robot, ktorý by hľadal napríklad výbušniny alebo zavalených ľudí. Úlohou robota je preskúmať mapu, hľadať obete a výstražné značky na stenách, správne ich detekovať a nahlásiť. Zároveň pri prechádzaní mapy ju musí celú mapovať a skonštruovať nejaký ten model tej mapy, ktorý následne odovzdá a vyhodnotí sa. Oživiť a rozpohybovať virtuálneho robota, to bola práca pre študentov. Ich softvér musel robota naučiť prechádzať plochou a nájsť čo najviac značiek. Rozhodovala rýchlosť robota a koľko značiek našiel. Najťažšie bolo asi skĺbiť jednotlivé časti kódov dokopy. To znamená, aby robot takisto aj sa rýchlo hýbal, ale zároveň tá rýchlosť musí byť uspôsobená tomu, aby dokázal nejako spoľahlivo detekovať jednotlivé obete a značky. Súťažili v tímoch a takto rovnako sa na európsku prezentáciu pripravovali. Každý jeden člen musel zabrať a navyše odprezentovať svoj projekt museli v angličtine. Náš robot bol pomalší a vlastne viac času sme trávili nad tým zisťovaním, že vlastne ako to spraviť, zatiaľ čo oni sa vedeli viac s tým pohrať a vylepšiť ho tak, aby vlastne nemal konkurenciu. Išli sme s takou malou dušičkou, veril som, že jeden tým by mohol zabojovať o popredné priečky a ten druhý tým, že hádam nebude posledný, no a nakoniec to dopadlo tak. Pre mňa to znamená nejaká ďalšia motivácia do budúcnosti a nejaké stanovanie ďalších cieľov. Mňa to veľmi uistilo v tom takom zmysle, že dačo dokážem. Ja som si osobne myslel, že v ničom nevynikám, v ničom nie som dobrý. Mi ukázalo, že viem byť v niečom dobrý, keď sa do toho pripriem. Mám rád výzvy, takže ešte s jedným prvákom sme sa rozhodli, že proste pôjdeme na tú súťaž. Takíto roboti záchranári nezdolávajú len online priestor. Pre študentov sú výzvou zdokonaliť ich tak, aby vedeli čo najviac reálne zasahovať a pomáhať. V jadrovej elektrárni vo Fukushime, kde práve žiaden človek sa dostať nemohol práve kvôli nepriaznivým podmienkam, tak tam poslali robota, ktorý bol vlastne výsledkom súťaže RoboCup. Titul majstra Európy aj vicemajstra súťažiacim stredoškolákom lepšiu známku nezabezpečí. Vedenie školy ale odmenu pre nich chystá. Oni sú veľmi dobrí žiaci aj počas svojho štúdia, ale nejaký deň voľna napríklad, možno špeciálny pre nich vymyslíme. Z Talianska pricestovali len tento týždeň a nevydýchnú si. Už v júli by mali vycestovať do Brazílie na majstrovstvá sveta. Stretnú sa s ázijskými tigrami, teda študentmi z krajín, ktoré patria k špičke v týchto technológiách, či už Číňania alebo Japonci. Na cestu však potrebujú ešte zohnať financie. Potrebujú ich 3-krát viac ako na európske majstrovstvá, pri ktorých im pomohol zriaďovateľ, Prešovský samosprávny kraj. Diana Murdziková, Slovenská televízia.